Tento Zendaya look obletel celý svet, tak poďme na to aj na Slovensku. Bude to taká mama edícia. Toto je vyčesané a ostatné uhladené. Použijem veľa vecí od Charlotte Tilbury. Tento rozjasňujúci. Skúsim make-up trošku Maria dať na to. Tak ono to máš takto proste hore potiahnuté. Tuto to má svetle. To je skôr taký tutoriál pre mileniálov, že není to, že proste len normálny tutoriál. Takže možno to bude pre vás nuda. Presne podľa mňa, presne takto istú farbu mám. Kúknite. Matilda sa zobudila a ja som v polke práce. Sakra, aký svetlejší. Presne takto isto to má. Však pišť. OK, takže pauza. Som tu. Už to mám troška vo vrázkach. No, nie je to už také fresh, ale OK. Ideme rýchlo ďalej. Použijem tieto rúžové od Benefitu. Bronzer použijeme Charlotte. Ideme na oči. Ešte. Ľudia, to asi stačí, ne? Nanesieme biely tieň. Ježišmaria, to čo som spravila preboha, že... Tak. Našla som nejaké myhalnice z roku pána, tak ježiš, takéto myhalnice fakt nemám. Skúsim to vyskladať z týchto myhalnic. Aha, to pohľad táto myhalnica. Takže poskladať trsy do takýchto myhalníc, to je celkom dosť, ale... Skúsim tento lesk od Mária. Nie, to nie je ono. Keď je to rúžové a na tejto nie je také rúžové. Doplním si tam ešte tento. Ináč teraz, keď sa na to takto pozerám, som to mohla mať aj viacej biele, takže asi nič moc, no neviem. Tak dajte vedieť, či je to aspoň tak OK. Čau!